Priatelia a dnešné dobré správy začneme na kopci, ktorý leží nedaleko Brezna a volá sa Chvatimech. Pod týmto čudným názvom sa teda ukrýva spomínaný kopec, ktorý bol kedysi slávny ako žiaden iný. Presne pred 60 rokmi tam totiž postavili prvú sedačkovú lanovku vyrobenú na Slovensku. Išlo naozaj o technicky unikát a chodili ho obzerať odborníci z celého sveta. A čuduj sa svetu, lanovka stále funguje ako za mladá. Problém je však v tom, že už nesplňa prísne bezpečnostné kritéria a tak ju využívajú len chatári. Ale možno sa to raz zmení. Táto najstaršia lanovka vyrobená na Slovensku oslavuje 60. -ku. Prvú jazdu na nej absolvovali presne 12. februára 1955. Lanovka je dlhá 560 metrov a za hodinu dokázala prepraviť 130 osôb. Cestujúci sa mohli viesť s lyžami na nohách, skonštruovali ju v nedalekých strojárniach piesok, pričom stavebné práce urobili lyžiarsky nadšenci zo širokého okolia. To nadšenie, ktoré tam bolo, to sa nedalo opísať, všetky základy a tak ďalej pod stĺpy a tak ďalej. To všetko sa vyvážalo betón vo vedrách. Impulzom na výstavbu lanovky boli majstrostvá Slovenska, ktoré sa v roku 1953 konali práve na tomto kopci. Ich účastníci považovali lyžiarske podmienky za veľmi dobré. Je to skutočne prvá lanovka vyrobená na Slovensku, druhá postavená. Dnes ju už lyžiari nevyužívajú a ak si chcú zašportovať, musia si vyšlapať po svojich. Kopec Chvatimech ich však láka a lanovku by privítali. Je to veľká škoda, že to tu nie je určite. Hej, že by bolo veľmi dobré, keby tá lanovka fungovala. Je to škoda určite, lebo bolo by určite ľudí, čo by sa sem senkaližovať. Keďže je lanovka stále funkčná, využíva sa aspoň na vyvážanie batožiny k horskej chate. Jej súčasný prevádzkovateľ sa ju však snaží oživiť. Či sa mu to podarí, ale nevie. Zatiaľ ťažko povedať. Obvolávame si firmy, ktoré sa tomu venujú, obvolávame si úrady jednotlivé, ktorým to podlieha, a až potom budeme vedieť, či sa to naozaj dá alebo nedá a hlavne či je to finančne pre nás reálne. Zistiť by to mali do konca roka, hoci už nesplňa dnešné normy a chýba jej dokumentácia. Viacere prvenstva jej už nikto nezoberie. Je jediná svojho druhu na celom svete, nakoľko bola vyrobená nadšencami, momentálne je najstaršou prevádzky schopnou lanovkou na Slovensku a už jedinou jednosedačkovou. Hoci táto lanovka na Chvatimech už pravidelne nejazdí, zostala legendou. Aj preto by si zaslúžila väčšiu pozornosť do budúcnosti. Martin Dušička, Teatry.